Prevratný vodný projekt Muammara Kaddáfího. O libijskom projekte veľkej rieky, vybudovanom človekom, napriek jeho veľkosti a prínosu pre krajinu, sa vo všeobecnosti vie prekvapivo málo. Možno preto, že svetové médiá by museli informovať o veľmi odlišnom obraze Muammara Kaddáfího. Nie teroristu, chamtivého po petrodolároch, ale staviteľa a človeka, ktorému záležalo na svojej krajine a jej obyvateľoch. Ale projekt Veľká rieka je najlepším pamätníkom zosnulého plukovníka. Projekt Veľkej rieky je vlastne vodovod, ktorý zásobuje vyprahnuté oblasti Líbie, 90% územia celej krajiny, vyprahnuté oblasti Líbie pitnou vodou, pochádzajúcou z pozemných prameňov v južnej časti krajiny. Odborníci začali pracovať na tomto veľkom projekte s rozpočtom 25 miliard dolárov začiatkom 80. rokov 20. storočia a k okamihu vypuknutia vojnového konfliktu bol takmer dokončený. Systém pracuje spôsobom, že sa voda čerpá z hĺbky niekoľko stoviek metrov zo štyroch obrovských pozemných sladkovodných jazier pod oázami Hamada, Morzuk a Sirt. Ide o také množstvo, že by to úplne stačilo na zaplavenie krajiny veľkej ako Nemecko a hĺbka jazera by bola 100 metrov. Voda tečie pod povrchom zeme potrubím o priemer 4 metre a dĺžka celkového potrubia je 4000 km. Projekt je možné právom nazvať 8. divom sveta. Cez púšť každý deň prepraví 6,5 miliónov metrov kubických vody. 70% vody ide pre potreby poľnohospodárstva, 28% pre obyvateľov a zostávajúca voda ide pre potreby priemyslu. Veľká rieka je najväčší zavlažovací projekt na svete a nedá sa porovnať ani so sovietským projektom v Strednej Ázii, ktorého cieľom bolo zavlažovanie bavlníkových plantáží a ktorý viedol ku katastrofe vyschnutia Aralského jazera. V Líbii sa na zavlažovanie využíva podzemný zdroj vody, ktorý je stabilnejší ako povrchový zdroj. Odborníci verili, že podzemné zásoby budú stačiť do doby, keď budú vyvinuté iné možnosti získavania pitnej vody. Do vojenského konfliktu Veľká rieka zavlažovala okolo 160 tisíc hektárov pôdy pre poľnohospodárske účely. Časť zveľadenej pôdy plánovala vláda rozdeliť pre malých farmárov, dodávajúcich potraviny na vnútorný trh krajiny. Veľké farmy mali byť zamerané na produkciu v súčasnosti importovanej produkcie, ako je pšenica, ovoz, kukurica a jačmeň. Na povrch vyvedené pramene slúžili ako napájadlá pre zvieratá. Projekt budovala Líbia na vlastné náklady a to všetko vedie k určitým myšlienkám na základe toho, že kontrola nad vodnými zdrojmi sa stáva čoraz významnejším faktorom svetovej politiky. Možno vojna v Líbii bola prvou vojnou o vodné zdroje. Pokiaľ sú pravdivé tvrdenia, že líbijské podzemné zdroje pitnej vody by mali stačiť na 5000 rokov, tak mozaika do seba zapadá. 1 meter kubický kryštálovo čistej vody s prihľadnutím na náklady a dopravu vychádza líbijskú vládu na 35 centov. Pokiaľ vezmeme do úvahy cenu 1 metra kubického pitnej vody v európskych krajinách v priemere 2 eurá, tak cena zásob artéskej vody v pozemných zásobníkov Líbie predstavuje okolo 60 miliárd eur. Takýto objem zdroja, ktorého cena vo svete neustále rastie, môže vyvolávať záujem minimálne rovnaký ako je ropa. Je logické predpokladať, že Líbia bola plne schopná rozšíriť svoj vplyv v regióne trpiacom nedostatkom vody a začať v susedných krajinách zelenú revolúciu v priamom aj prenesenom zmysle slova. S vyriešením zavlažovania severoafrických polí by sa väčšina problémov s nedostatkom potravín vyriešila veľmi rýchlo a zabezpečila by krajinám ekonomickú nezávislosť. Výpočty ukázali, že vybudovanie vodovodného systému umožňujúceho dopravu vody z južnej Európy by stáli Líbiu 1 líbijský dinár za 0,74 metra kubického vody. Doprava po mori by vyšla 1 líbijský dinár za 1,05 metra kubického vody a projekt Veľká rieka
umožnil získať 9 metrov kubických vody za 1 líbyský dinár. Vodný projekt Líbie bol skutočnou fackou do tváre celému západu, keďže Svetová banka a ministerstvo zahraničia Spojených štátov presadzovali iba pre nich samých výhodné riešenia, ako napríklad projekt odsoľovania morskej vody v Saudskej Arábii, ktorý produkuje 1 meter kubický vody za 4 doláre. Vysoký deficit vody je výhodný pre tieto svetové korporácie, pretože udržuje vysokú cenu vody. Projekt Veľká rieka umožnil Líbii upustiť od nákupu vody a získať nezávislosť v zásobovaní pitnou vodou. Projekt splnil historickú úlohu a je inšpiráciou aj pre ďalšie africké krajiny. Jeden z najväčších pozemných zásobníkov pitnej vody sa nachádza pod krajinami Líbia, Egypt, Sudán, Čad a druhý pod krajinami Líbia, Tunis, Alžírsko. Horlivý stúpenec myšlienky Veľkej rieky bol aj egyptský prezident Husni Mubarak. Pre lepšie pochopenie významu projektu Veľkej rieky postačí povedať, že v susednom Egypte za posledných 20 rokov boli projekty zlepšenia zadlžovania a zásobovania krajiny vodou sabotované Svetovou bankou a Medzinárodným menovým fondom. V roku 2010 sa Američania snažili spustiť v Turecku svoj vodný projekt Middle East Water Summit, ktorý zamýšľal realizáciu odsoľovania morskej vody za cenu 4 doláre za 1 kubický meter vody. Prítomnosť konkurencie v tejto veci je pre Spojené štáty z pochopiteľných príčin nevýhodná. Vodné zdroje sa v regióne Blízkeho východu a Severnej Afriky zmenšujú. Počet krajín s nedostatkom vody sa zvýšil z 3 v roku 1955 Bahrajn, Jordánsko, Kuwait na 11 v roku 1990 vrátane Alžírska, Somálska, Tunisu, Spojených arabských emirátov a Jemenu. Očakáva sa ešte minimálne 7 krajín sa pridá do tohto zoznamu do roku 2025. Kritická situácia s vodnými zdrojmi už splodila konflikty na Blízkom východe a v Severnej Afrike. Medzi Tureckom a Sýriou kvôli riekam Tigris a Efrat a tiež medzi Egyptom, Sudánom a Etiópiou kvôli rieke Níl. Je zaujímavé, že 1. septembra v roku 2010 vo svojom prejave na oslavách výročia začatia výstavby projektu Veľká rieka Muammar Kadáfi povedal: "Teraz, keď úspech líbyjského národa začal byť zrejmý, hrozba Spojených štátov voči našej krajine sa zdvojnásobí." Zástupca pobočky Tatneft Nail Habibulin povedal: "V Líbii bol výbor Veľkej rieky, bola to organizácia hodnosti ministerstva so štátnym rozpočtom pre túto rieku. Projekt bol veľmi ambiciózny a potrebný. Stačí povedať, že hlavné mesto Tripolis a Sirt sú zásobované vodou z tohto projektu. Voda tiekla stovky kilometrov a sieť potrubí je veľmi rozvetená." Súbežne s projektom Veľkej rieky šli aj projekty pestovania poľnohospodárskych plodín. Aj keď v Líbii nie je viac veľkých zdrojov pitnej vody, tak výpadky v dodávkach nikdy neboli. A ľudia používali vodu bez akýchkoľvek obmedzení a meračov zadarmo. Technický riaditeľ pobočky Tupolev Lev Nedzelský poprvýkrát prišiel do Líbie začiatkom 80. rokov a druhýkrát v roku 2000. Premeny boli podľa jeho slov pôsobivé. Spočiatku naše bombardéry umiestnili na leteckú základňu pri Stredozemnom mori asi 5 km od Tripolisu, ale v prímorskej klíme technika rýchlo korodovala. Preto sa líbyská vláda rozhodla vybudovať leteckú základňu v púšti, pretože v púšti nič nehnie, všetko i hneď vysychá. Miesto vybrali pri oáze El Jofre, kde je krásne modré jazero, v ktorom sa žiadalo i hneď sa kúpať. Ale koncentrácia soli vo vode bola taká, že o kúpaní nemohlo byť ani reči. Niektorí naši to vyskúšali, ale čoskoro ich trápili exémy. Tak od tej doby sme sa na jazero iba pozerali. Vtedy, keď sme vyšli z domu, tak všade naokolo bola iba púšť. A teraz? Bol som tam v roku 2003 a všetko sa radikálne zmenilo. Objavilo sa veľké, minimálne kilometer široké jazero
do ktorého čerpajú vodu. Teraz je v ňom možné sa kúpať. A aj ryby tam chovajú. Palmy je vidno naširoko ďaleko a okrem toho sa pozemné vody a celková klíma zmenila. Začalo tam pršať. Neuveriteľné. Obyvatelia hovorili, že dážď v týchto miestach nikdy nevideli. Ukázali nám lodný prístav, športové zariadenia, veľkú koncertnú sálu, hotely. Na miesto oázy je tam veľké mesto, veľké zmeny a bolo cítiť, že Líbičania sú hrdí na svoju prácu. Veľmi sa divím, prečo je u nich revolúcia, keď si tak dobre žili. Všetko, čo krajina dávala, sa investovalo do národa a teraz čo dosiahli?